Peter Šulc a Zuzana Korčáková, prečítaj mi rozprávku. O červenej čiapočke. V chalúbke pri lese žilo s mamičkou malé dievčatko. Volali ho Červená čiapočka podľa červeného čepčeka, ktorý nosilo. Jedného dňa jej mamička hovorí: Čiapočka, stará mama tu už dlho nebola. Pôjdeš ju navštíviť. Napekla som koláče, tak jej ich odnesieš. Hádam len nie je chorá, strachovala sa Čiapočka. Vzala košíček s koláčmi, pridala malinovú šťavu a šla. Skackala po ceste, až jej vrkvočiky vo vetre povievali. Bol krásny deň, tak si na čistinke na chvíľku sadla do tieňa, aby si oddychla. Kde sa vzdal, tu sa vzal, stál pred ňou vlk. Dobrý deň, Čiapočka, kamže si sa vybrala? Spýtal sa. Červená čiapočka nikdy predtým nevidela vlka. Myslela si, že je to veľký pes, ktorý sa zatúlal. Nesiem starkej koláče, chceš ochutnať? Opýtala sa ho, siahla do košíka a podala vlkovi koláč. Ten ho síce zhltol ako malinu, ale koláč mu nevoňal. Radšej by si pochutnal na čiapočke. Nedaleko však zapraskali vetvičky. Len aby to nebol horár, nalakal sa vlk. Kdeže býva stará mama? Vyzvedal ešte rýchlo. V chalúbke za lesom, odvetila Čiapočka. Potom vstala, vzala z travy košiček a vydala sa zase na cestu. Vlk na nič nečakal. Prebehol mladinou. Hop a skok a už bol pri dverách starkinej chalúbky. Zaklopal na ne. Kto je tam? Ozval sa zvnútra hlas. Ja, vaša červená Čiapočka. Starka sa už vnúčky nemohla dočkať. Otvorila náhlivo dvere a tam stál vlk. V úľaku vykrikla a chcela mu zabuchnúť dvere pred nosom. Vlk bol však rýchlejší. Vrhol sa na ňu a zhltol ju. Potom si dal na hlavu jej čiepec, nasadil si na nos okuliare a ľahol si do postele. Dokonca si vzal i knižku a tváril sa, že číta. Konečne došla k chalúbke i Čiapočka. Zaklopala na dvere. Zvnútra sa ozvalo hrubým hlasom. Kto je to? Čiapočka sa zarazila. To som ja, starka, červená Čiapočka. Len poď ďalej, je odomknuté. Ozval sa chraplavý hlas. Čiapočka otvorila dvere a vošla do izbičky. Starka, vy ale máte divný hlas. Niet divu, dievčatko, vonku je ako v peci a ja som sa napila studenej vody. Trošku som chorá. Čiapočka odovzdala pozdrav od mamičky a na stôl postavila košík s koláčmi a malinovou šťavou. Potom jej to však nedalo. Starka, vy máte veľké uši, zvolala vystrašene. To, aby som ťa lepšie počula. A aké máte veľké oči? To, aby som ťa lepšie videla. Starka, vy ale máte veľké zuby. To, aby som ťa mohla lepšie zjesť, zvolal vlk. Vyskočil a Čiapočku zhltol. Potom sa zvalil na zem a zaspal. Našťastie šiel okolo chalúbky horár, starkin dobrý známy. Začul z izbičky divné zvuky, ako by niekto rezal drevo. Nakúkol okienko dnu a zbadal vlka s velikánskym bruchom. Ležal na zemi a chrápal. Horár na nič nečakal a nožom mu rozparal brucho. Odtiaľ vyskočila Čiapočka a za ňou aj starka, obe živé a zdravé. Vlk spal ďalej ako zabitý. Horár priniesol kamene, nasypal ich vlkovi do brucha a brucho zašil. Potom sa schovali za pec. Čakali, čo sa bude diať. Vlk sa po chvíli prebudil. Aký som smedný, skúčal. Kamene ho ťažili, sotva sa dovliekol až k studni. Chcel sa napiť, ale kamene ho stiahli dolu. Žbunk. A vlk sa utopil. Vlci sa od tých čias starkinmu domčeku vyhýbali veľkým oblúkom.